Kapitola 7. Raj na konci sveta. Ak existovalo peklo na zemi, bolo ním každé mesto, kde sa tiesnili miliardy nadbytočných. Ak existoval raj, ležal na súradniciach, ktoré boli vymazané zo všetkých verejných máp, uprostred Tichého oceánu. Volalo sa to Elysium Pacifica. Nebol to ostrov. Bola to séria umelých atolov, vytvorených z bioinžinierského koralu, ktorý rástol na povel a svietil v noci jemným azúrovým svetlom. Tieto atoly sa vznášali na hladine, stabilizované antigravitačnými poľami, takže ani najväčšia búrka nerozliala víno v pohároch hostí. Vzduch tu voňal vanilkou a ozónom. Nebola to náhoda. Atmosféra bola syntetizovaná a vypúšťaná z mikrotriesok ukrytých v listoch geneticky upravených paliem, ktoré nikdy nezhnedli. Voda v lagúnach bola taká čistá, že ste videli na dno do hĺbky 50 metrov, kde plávali ryby so šupinami z rídzeho zlata. Živé šperky vytvorené len pre potešenie očí. Sem prichádzali vládcovia, noví bohovia. Pristávali vo svojich tichých vznášadlách, ktoré vyzerali ako kvapky ortuti. Vystupovali z nich bytosti, ktoré už len vzdialene pripomínali ľudí. Alexander Vance mal na sebe oblek utkaný z vlákien, ktoré menili farbu podľa jeho nálady. Momentálne bol tmavo-fialový, farba kráľovskej moci. Jeho pokožka žiarila zdravím, ktoré nebolo prirodzené. Bola to pleť človeka, ktorého bunky boli denne omladzované kúpeľmi v kmeňových bunkách. Predseda Zhao, teraz známy ako najvyšší architekt východu, kráčal vedľa neho. Jeho oči boli nahradené kybernetickými implantátmi, ktoré vyzerali ako čierne drahokamy s rotujúcimi galaxiami vo vnútri. Vítal ich personál, ľudia, ale nie obyčajní ľudia. Boli to vyvolení sluhovia. Boli šľachtení po generácie, alebo vybraní z miliónov na základe dokonalého genetického profilu pre krásu a poslušnosť. Stáli v dvoch radoch, hlavy sklonené tak nízko, že sa takmer dotýkali zeme, oblečení v priesvitnom hodvábe. Tretí tón smrti traja sluhovia pristúpili k Zhaovi s podnosmi, na ktorých boli poháre s nektárom z orchideí. Boli to mladí muži, trojčatá, dokonalí ako antické sochy. Ich úlohou bolo jediné, pozdraviť hostia v jeho rodnom jazyku a podať mu nápoj. Huan Ying, Vejda de Zhao. Vitajte, veľký Zhao, povedal prostredný sluha. Zhao sa zastavil. Vance sa zastavil. V celom rezorte, kde hrala tichá hudba sfér, ako by zamrzol čas. Zhao pomaly otočil svoju kybernetickú hlavu k mladíkovi. V jeho čiernych očiach sa nezableskol hnev. Zablesklo sa tam niečo horšie. Absolútna nuda zmiešaná s miernym podráždením, aké cíti človek, keď mu na čerstvo vyleštenú topánku sadne mucha. Tretí tón, povedal Zhao ticho. Použil si tretí tón pri slove Vejda, veľký. Malo to byť klesajúce staccato. Tvoja intonácia naznačovala pochybnosť. Naznačovala nedokonalosť. Sluha sa roztriasol tak silno, že poháre na podnose začali cinkať. Odpuste, pane, moje hlasivky. Bol som nervózny z vašej žiary. Nervozita je vlastnosť zvierat, prerušil ho Zhao. Bohovia sa obklopujú dokonalosťou. A to, čo je nedokonalé, uráža samotnú podstatu tohto miesta. Zhao nezdvihol ruku, nevytiahol zbraň, len žmurkol. Bol to mentálny príkaz vyslaný cez jeho neurálny link priamo do bezpečnostného systému rezortu. Okolo hlav troch sluhov, pretože chyba jedného je chybou jednotky, sa zhmotnili malé, neviditeľné sféry stlačeného zvuku. Puk. Bol to tichý zvuk, ako keď praskne suchá vetvička. Hlavy troch krásnych mladíkov v zlomku sekundy explodovali. Nebola to krvavá explózia. Technológia molekulárneho rozkladu okamžite vyparila organickú hmotu krku a hlavy na červenú hmlu, ktorá voňala po železe. Ich telá, stále držiace podnosy, stáli ešte sekundu, kým motorické nervy pochopili, že už neexistuje mozog, ktorý by ich riadil. Potom sa s pleskotom zrútili na biely mramor. Vance sa ani neuhol, keď mu na topánku dopadla kvapka krvi. Pozrel sa na ňu a potom na Zha. Efektívne,
poznamenal sucho. Ale teraz budeme musieť čakať 30 sekúnd na nové nápoje. Kvalita vyžaduje obete, Alexander, usmial sa Zhao. Z podlahy sa vynorili čistiace roboty, ktoré v priebehu okamihu odstránili telá aj krv. O minútu neskôr tam stáli noví traja sluhovia, ešte krajší, ešte vystrašenejší, s novými podnosmi. Párty pokračovala. Hlavný pavilón bol otvorený do hviezdnatej oblohy. Uprostred stál stôl vytesaný z jediného kusu čierneho diamantu. Okolo neho sedelo 12 najmocnejších bytostí planéty Zem. Neboli to už len podnikatelia. Boli to majitelia reality. Diskutovali o osude sveta, ako by hrali partiu šachu. Súčasné čísla sú neudržateľné, začala Elena Rostová, listujúc v holografických grafoch, ktoré sa vznášali nad stolom. Máme 8 miliárd biologických jednotiek. Z toho 7,5 miliardy neprodukuje žiadnu pridanú hodnotu. Spotrebúvajú vodu. Vylučujú CO2. Zaberajú priestor, ktorý by sme mohli využiť na solárne farmy alebo chovné stanice pre ohrozené druhy tigrov. Súhlasím, prikývol Vance. Starý model kapitalizmu potreboval masy. Potrebovali sme ich, aby kupovali naše autá a telefóny. Ale teraz? Roboty vyrábajú, roboty opravujú. Ekonomika je uzavretý kruh medzi nami. Tí tam dole sú len parazity na tele našej planéty. Aký je plán? Opýtal sa japonský magnát, ktorý si nechal transplantovať 4 mechanické ruky navyše. Vance sa postavil. Prešiel k projekcii Zeme. Projekt Tichá žatva. V sále nastalo ticho. Nechceme vojnu, pokračoval Vance. Vojna ničí infraštruktúru. Vojna je hlučná. My urobíme niečo elegantnejšie. Rozhodli sme sa pre redukciu populácie na 1 miliardu. Táto miliarda nám poslúži ako genetická záloha, ako zdroj pre biologické experimenty a samozrejme pre zábavu, gladiatorské hry, lovy, služobníctvo. A zvyšných 7 miliard? Opýtal sa niekto. Vymiznú, povedala Rostova s úsmevom, ktorý bol chladnejší než tekutý dusík. Do dodávok syntetickej vody a proteínových kociek pre zóny C, D a E sme už začali pridávať zlúčeninu Steril X9. Je bez chuti, bez zápachu. Pôsobí na genetickej úrovni. Do 5 rokov sa nenarodí v getách jediné dieťa. To je príliš pomalé, namietol Zhao. Potrebujeme uvoľniť zdroje hneď. Potrebujem Afriku pre moje ťažobné drony do mesiaca. Tí ľudia tam zavadzajú. Vance prikývol. Preto sme vyvinuli druhú zložku. Nazvali sme ju Chronos. Je to akcelerátor bunkového starnutia. Je to majstrovské dielo biochémie. Po požití látky sa telomerasové reťazce začnú rozpadať exponenciálnou rýchlosťou. Metabolizmus sa zrýchli miliónnásobne. Zhao sa predklonil. Máš vzorku? Vance tleskol rukami. Mám lepšie. Mám demonštráciu. Divadlo času. Do sály priviedli dobrovoľníka. Bol to muž, asi 30-ročný, vybraný z transportu väzňov. Bol svalnatý, zdravý, hoci špinavý a vydesený. Volal sa Tomáš. Netušil, kde je. Videl len lesk, zlato a oči 12 bohov, ktorí sa na ňo pozerali ako na laboratórnu myš. Dajte mu to, prikázal Vance. Robotický asistent pristúpil k Tomášovi a vrazil mu do krku injekciu s čírou, modrastou tekutinou. Čo to bolo? Kričal Tomáš, snažiac sa vytrhnúť z pút. Jed? Chcete ma zabiť? Nie, drahý chlapče, povedal Vance láskavo. Dali sme ti dar času, celý život prežitý za 15 minút. Všetci feudáli si nastavili svoje chronometre. Začali stávky. Dávam mu 12 minút, povedal Zhao. 10, kontrovala Rostová. Účinok bol okamžitý a desivý. Tomáš začal dýchčať. Jeho pokožka, predtým napnutá a opálená, začala pred očami prítomných šednúť. O minútu neskôr sa objavili prvé vrásky. Hlboké ryhy okolo očí a úst, ako by niekto kreslil do mokrej hliny. Je mi horúco, stonal Tomáš. Hlas sa mu menil. Z baritónu sa stával starecký chrapot. V 5. minúte mu začali vypadávať vlasy. Padali v chumáčoch na drahú podlahu. Tie, čo zostali, sa menili na snehobiele páperie. Jeho svaly, pýcha robotníka, sa začali topiť.
Atrofia prebiehala v reálnom čase. Koža visela na kostiach ako o 2 čísla väčší kabát. Tomáš padol na kolená. Kosti mu praskali pod vlastnou váhou, pretože vápnik sa z nich vyplavoval rýchlosťou blesku. Pozrite na tú oxidáciu, tlieskala Elena s fascináciou vedca. Orgány zlyhávajú v dokonalej kaskáde. Pečeň, obličky, srdce. Je to symfónia rozkladu. V 10. minúte ležal na zemi starec. Mal 100 rokov. Bol slepý, pretože sa mu zakalili šošovky. Bol hluchý. Zuby mu vypadali na podlahu a cinkali ako drobné kamienky. Snažil sa nadýchnuť, ale jeho pľúca boli ako suchý papier. Chcel kričať, ale z hrdla mu vyšiel len suchý piskot unikajúceho vzduchu. Prosím, zašepkal. Alebo sa to aspoň zdalo, v 12. minúte a 40. sekunde sa jeho srdce zastavilo. To, čo zostalo na zemi, nebol človek. Bola to vysušená múmia, kôpka kostí a kože, ktorá vyzerala, ako by ležala v púšti 1000 rokov. Celý život, všetky spomienky, všetka sila a potenciál tohto človeka boli spálené chemickým ohňom za 1/4 hodinu. V pavilóne nastalo ticho. A potom potlesk, začal Vance. Pridal sa Zhao. Potom Elena. O chvíľu všetci 12 tlieskali. Boli nadšení, boli euforickí. Geniálne, zvolal Zhao a zdvihol pohár. Predstavte si to. Nasadíme to do vodovodov v Bombaji, v Lagose, v São Paule. Ráno sa napijú a do obeda bude mesto prázdne. Žiadne mŕtvoly, ktoré by smrdeli týždne. Len suchý prach, ktorý vietor rozfúka do oceánu. Na čistý svet, pripil si Vance. Jeho oči žiarili šialenstvom, ktoré bolo o to desivejšie, že bolo absolútne racionálne. Na svet bez buriny, na svet, ktorý patrí len záhradníkom. Na nás, zborovo odpovedali bohovia. Dole na podlahe sa upratovací robot priblížil k pozostatkom Tomáša. Nasal prach, ktorý z neho zostal, a podlahu vyleštil do dokonalosti. Hudba začala znova hrať. Podávali sa predjedlá, paštéta z pečene geneticky modifikovaných husí. Nikto z prítomných necítil výčitky. Prečo by mali? Človek predsa neplače, keď spláchne záchod. A pre nich sa zvyšok ľudstva práve stal obsahom, ktorý treba spláchnuť. Temnota padla na svet. Ale tu, v Elysium Pacifica, svietili svetlá jasnejšie než kedykoľvek predtým, oslepujúce a studené ako samotná smrť.